určite poznáte spoločnosť Slovnaft. Nie je to len rafinéria v Bratislave, ale aj 208 čerpacích staníc v rôznych kútoch Slovenska. Čerpacie stanice sú vybavené najmodernejšími technológiami, vďaka čomu sú bezpečné a ekologické. Benzín ale treba najprv vyrobiť. A to sa deje v bratislavskej rafinérii. Procesom podobným destilácii alkoholu sa z ropy vyrábajú pohonné látky ako benzín, nafta, letecký petrolej. Popri tom vznikajú aj iné produkty, oleje, plyny, ale aj polietylen a polypropylen. Neviete, čo to je? Určite máte okolo seba množstvo vecí, ktoré sú z plastu. A ten má svoj pôvod v týchto produktoch ropy. Ropu ale treba najprv doviesť. Na to slúži slávny ropovod Družba, ktorý sa ťahne tisícky kilometrov z ďalekého Ruska. Len nedávno oslávil svoje 50. výročie. O stovky kilometrov ropovodu u nás sa stará spoločnosť Transpetrol. Denne ním dopraví tisícky tón ropy. Tá sa najprv očistí a potom sa začne jej spracovanie. Celý proces sa deje v kolónach, pod vysokým tlakom alebo opačne vo váku. Pomocou rôznych procesov sa ropa postupne mení na spomenuté produkty a nespracovateľný zvyšok. Časť toho zvyšku sa nakoniec použije v podnikovej teplárni. Všetky produkty putujú areálom medzi jednotlivými výrobnými jednotkami cez systém rúr. Je ich obrovské množstvo. Ak by sa pospájali, dočiahli by na mesiac a naspäť. Pri výrobe ropných produktov vznikajú rôznorodé pachy a vône. Skúsení zamestnanci by vraj len podľa čuchu vedeli určiť, v ktorej časti rafinérie sa nachádzajú. Pri spracovaní ropy treba myslieť aj na ekológiu. Slovnaft už dlhé roky dbá na ochranu prírody a zodpovedne nakladá s odpadmi. V rafinérii sa pri rôznych procesoch používa voda, napríklad na chladenie. Nevyhnutne sa znečistí a preto má Slovnaft vybudovanú vlastnú čističku. Voda sa čistí mechanicky, chemicky a nakoniec aj biologicky. Dôkazom, že sa do kolobehu vracia naozaj čistá, je samotná príroda. V poslednej nádrži, kde sa voda okysličuje, žijú ryby a iné vodné živočíchy. Samotná rafinéria, napriek tomu, ako pôsobí, je miesto plné prírody. Pôvodne tu bol ovocný sad, aj preto pracuje v rafinérii tým záhradníkov. Slovnaft myslí aj na budúcnosť, preto zastáva princípy trvalo udržateľného rozvoja. Už niekoľko rokov s nadáciou Ecopolis realizuje grantový program Zelené oázy. Vďaka nemu každý rok vznikajú na Slovensku desiatky parkov, náučných chodníkov a zelených záhrad. Slovnaft prišiel tiež s iniciatívou Aj kvapka oleja sa ráta, v rámci ktorej zbiera použitý kuchynský olej na opätovné zrecyklovanie. Z neho sa potom vyrába biozložka do motorovej nafty. Rafinéria Slovnaft je jedna z najmodernejších v Európe. Vďaka tomu je súčasťou skupiny MOL, najväčšej rafinérsko-petrochemickej skupiny v strednej Európe. Slovnaft však prešiel dlhou cestou, kým sa stal členom tejto skupiny. Prvá rafinéria v Bratislave, teda ešte vtedy v Prešporku, vznikla v roku 1895. Volala sa Apollo, rovnako ako most, ktorý stojí na jej pôvodnom mieste. Počas vojny však bola zničená bombardovaním. Dnes je v rafinérii miesto, ktoré by takéto bombardovanie mohlo prežiť. Riadiaca miestnosť, velín, ktorá musí byť vždy funkčná. Od 50. rokov stojí rafinéria na novom mieste a neustále sa rozrastala. Dnes má rozlohu 500 hektárov. Denne sa tu nachádza 3300 pracovníkov, 80 zajacov, desiatky mačiek a jeden bobor. A určite mnohí z nich majú radi šport. Slovnaft je známy ako dlhoročný podporovateľ najpopulárnejších športov u nás. Najlepšie futbalové týmy Slovenska zápasia v Slovnaft Cupe a najlepšie hokejové zas v Slovnaft Playoff. Niekedy aj priamo v Slovnaft Aréne, najväčšom hokejovom stánku na Slovensku. Slovnaft ale nedodáva energiu len futbalu a hokeju. Podporuje aj motorkára Štefana Svitka, účastníka známej súťaže Rally Dakar, počas ktorej najazdí za pár dní tisícky kilometrov. Ale aj zamestnanci Slovnaftu toho veľa najazdia. Na bicykloch alebo autobusom. Rafinéria má vlastné MHD. Samotné produkty sa z rafinérie prepravujú po Dunaji nákladnými loďami, po diaľnici v autocisternách, po železnici alebo produktovodom. Je to rúra podobná ropovodu, len namiesto ropy sa v nej prepravujú pohonné hmoty. Zo všetkého, čo sa v rafinérii vyrobí, Slovnaft exportuje do iných krajín takmer 75%.
Slovnaft má aj veľmi veľa iných aktivít. Podporuje kultúru, umenie a vedu či vzdelávanie. Spolu so Stredoeurópskou nadáciou organizuje grantový program Talenty Novej Európy, pomocou ktorého podporuje mladých talentovaných športovcov, umelcov a vedcov. Priamo v areáli rafinérie v zrekonštruovanej historickej industriálnej budove sa nedávno otvoril nový kultúrny priestor – Refinery Gallery. Slovnaft podporuje aj folklórny súbor Lúčnica, ktorý úspešne šíri dobré meno slovenskej kultúry vo svete. Ale za slovenskou kultúrou nemusíte cestovať len na koniec sveta. Vďaka Slovnaftu môžu žiaci škôl z rôznych kútov Slovenska vidieť divadelné predstavenia vo väčších mestách. A až teda najbližšie zbadáte logo Slovnaft, budete vedieť, že je za tým viac než len rafinéria a sieť čerpacích staníc. Je to moderná spoločnosť a hodnoty, ktoré si váži, sa snaží aktívne podporovať.